čo je tam dole? Fúha. What charnel house lies at the foot of this abyss? How many dead shepherds could fill this hole? Fíha, to je riadna jama. To je riadna jama, veru. Ty môj duchot, no tak tam spadnúť by som nechcel, to je riadna... súteska. Tam by som veru, že fakt spadnúť moc nechcel. To vôbec nevyzerá na niečo také, do čoho by človek chcel asi sa vycapiť. Celkom sila. Tiež si myslím, to je úplne iná sila, fakt to jama uprostred, ja akože riadne prepadisko, to tam spadnúť hoden ťa zhora, tak ako, fúha, naozaj netuším, ja ten maják vidím viac a viac, je tam nejaký domček, z neho sa dymí či čo, a hen tam ten maják vidím bližšie a bližšie, takže kam ja vlastne idem? Netuším, ale tu je akási chalúbka už, ďalšia, kamenné obydlie. I've begun my ascent on the green slope of the western side. I've looked deep into the mountain from the shaft, and understood that I must go up and then find the way under. I will stash the last vestiges of my civilization in the stone walls and work deeper from there. Drawn by the air in from the cliff edge. There is some form of rebirth waiting for me there. Ľudia. Toto je fest zaujímavé, začína byť čoraz viac, ako toto všetko vyzeralo dosť tak... ťažko padne. Začína to byť celkom zaujímavé, normálne ma to baví. To bolo nejaké asi na zvieratá, nie? Kruci tu sú? Nejaké... keby sa tu niekto niečo vyberal? Guľku alebo čo? Ľudia... čo sa tu do pekla stalo? Fakt to akože... ja neviem, normálne som zvedavý. Čo sa tu mohlo stať? V tomto stavenisku sa niekto ako keby fakt liečil, alebo čo, alebo niečo vybral, ošetroval skôr, ošetroval. Wow, tá hudba je ináč krásna. Fakt je úžasná, hudba je prekrásna. Som hore, blížim sa k tej chalúbke. To je prenádherné. Wow. Wow. Tak toto je... neviem, jedným slovom nádhera? Wow. Tak toto si pripadám fakt ako v Anglicku. To je čo... viete čo je ten... teraz ako sa volá. V tomto vysokom... v tých... Yorkshire. Yorkshireské plániny a tieto veci. Presne tomu sa to podobá. Proste je to krásne, ja normálne... no to sa nedá, škoda. To je proste nádhera, aj to... ty, to je krása, ľudia, to je proste, ja neviem, mi to pripadá ako Yorkshire, fakt drsné, kamenisté, trávnaté, ale krásne. Zároveň sa to proste snúbi, tá drsnosť tej prírody s tým okolím tak dohromady, že to je fakt nakoniec nádherné vo výsledku. Viem, že teraz trepem, že ani vy sami neviete, o čo. Then shepherding had formalized into a career. The first habitual shepherd was a man called Jakobsen, from a lineage of migratory Scandinavians. He was not considered a man of breeding by the mainlanders. He came here every summer whilst building the Bothy, hoping eventually that becoming a man of property would secure him a wife of lineage. Donnelly records that it did not. He caught some disease from his malcontented goats and died 2 years after. Ľudia, toto je nádhera, akože... viem, že som vravel, čo som vravel, že mi to príde nezaživné, ale takto... podmanivú záležitosť som ešte nevidel.
toto proste... To je krása. Ja proste ostávam v nemom úžase. Je to nádherné. A vravím, tá hra začne ma baviť viac a viac. Čím viac ju hrám, tým viac ma baví. Tu je ďalší chodník, samozrejme. Ale ideme senka do tej budovy. To je krása. Tak... No mi začne tomu prichádzať na chuť. Ja to hrám prvýkrát. Ja som fakt nevedel, čo ma čaká. Ale toto vyzerá tak... Tak ako... Najskôr, ako to vyzerá nezaujímavo, tak je to nakoniec zaujímavé. No tak toto teda fakt, že... Inventory. A trestle table we spread wallpaper on in our first home. A folding chair, I laughed at you for bringing camping in the lakes. I was uncomfortable later and you laughed then. This diary, the bed with the broken springs. Once asleep you have to remember not to dream. A change of clothes. Donnelly's book, stolen from Edinburgh Library on the way here. I will burn them all on the last morning and make an aerial of my own. Obrázok, knižka, niečoho, niekoho. Kopec bielej farby. Rozmýšľam, na čo im bola biela farba. Tu je nejaký obrázok niečoho. Tiež neviem čoho. Knižka má aký názov? História niečoho, niekoho, ľudia. Toto je... To je proste úžasná hra. Mne sa normálne začína páčiť čoraz viacej. Sú tu nejaké veci. No ale pozerajte, to je tuším, že sú rifle, nie? Toto musel niekto byť teraz nedávno, niekto... Ešte kanvica tu je. Wow. Ľudia, toto je super hra, ja... Kufor dokonca. Toto je spacák, nie? No, vyzerá to trochu ako spacák. Hrnček. S nejakými vzorcami, tiež chemickými, ako keby tu sa niečo... Tu sa niečo muselo stať divného a neviem čo. Wow, toto je ináč nádhera. Ja proste normálne začnem asi, normálne... Ja viem, že teraz budem zase možno že trepať, ale ľudia, to je taká krása. Jako som to začal hrať, neskôr som to zrobil také divné, ale čím postupujem ďalej, tým je to lepšie a lepšie. To je... Ten pocit, ja viem, že tu sa teraz nebojuje nič, ale... Ten pocit, že proste niekde ste sám opustený na takomto ostrove, začína byť čoraz intenzívnejší a... Je to zvláštna hra, to priznávam, ale začína sa mi páčiť viac a viac. Ja normálne... Fíha, tu je znovu niečo. Čo to znamená? Na svetlo to moc vidieť není, ale takto je to... Samé šípky. Tak ako nechápem. Ale sila. No ľudia. Dobre, tak toto by bolo zatiaľ tak asi na prvú časť. My skončíme pri tejto chalúbke. Ja akože môžem povedať k tomuto zatiaľ jedno jediné. Jako som tú hru začal hrať a zdala sa mi dosť pomalá a taká rozvláčna a nezaživná, ja ju začínam, ako ju hrám čoraz ďalej. Mne sa tá hra páči čoraz viacej. Proste ja úplne... Neviem, ako to pomenovať. Proste tá hra je kúzelná. Čoraz viac ju hrám a tým viac ma baví a baví. Poďte na ten výhľad, to je proste krása. To je nádhera. Proste ja... Som ja asi prepadol teraz práve a viem, že ten let's play sa vám teraz dá, že dosť nudný, alebo možno, že je trochu nezaživný, ale ja budem pokračovať určite ďalej, ja to nahrávať budem, alebo sa mi to páči a je to super a som zvedavý, že kde sa dostanem normálne. Lebo ja som takúto zvláštnu hru, teda ešte asi nehral vôbec, nie, že dávno som nehral, ja som fakt ešte takú nehral. A to je tak pekne, tak proste zvláštne urobené, že
Ja som proste tejto hre prepadol. Čiže ja sa teraz s vami rozlúčim pri tomto parte 1 tejto hry mňa... No, parte 1. Proste, nie parte 1, ono to by aj tak asi rošli na viacero minutáži, stopáži, ale ja sa teraz s vami sa rozlúčim pri tom tej chalúbke s výhľadom na ten maják blikajúci, kde si v diálke ešte, ale už je bližšie ako bol. A ja sa teším určite opäť znovu pri tejto hre, pretože ono je to fakt super, aj keď sa vám to možno zdá nejak už aké chce, ale mne sa to začína ľúbiť viac a viac a je to úplne super. Takže ja sa teším, dalo by sa povedať, z nejakých napodobením yorkshireských plání, alebo ja neviem akých, proste drsná príroda. A je to tu krásne a ja som tomu začnem podľahovať a je to krása. Takže uchvatený hrou, ktorá ma skôr tak čudne zobrala, že ma ani moc nebavila a začne ma baviť viac a viac, sa s vami teda lúčim zatiaľ a dúfam, že sa vám to bude páčiť a dúfam, že sa vám to bude pozerať a že vás to bude baviť, tak zatiaľ sa majte krásne a ja zatiaľ idem teda, ako vidíte, to sévnem, aby ste videli, a s týmto výhľadom krásnym sa teda s vami lúčim. Majte sa krásne a teším sa fakt pri tejto hre znovu. Tak teda čaute.